Určite si pamätáte hudobno-zábavné podujatia Mini Playback Show. Na konci minulého storočia sa popri nich udomácnila v Žarnovici ďalšia súťaž detí v speve populárnych piesní pod názvom Zlatý Žarnov. Pri 0. ročníku 1993 boli ešte regionálne kultúrne stredisko Žiar nad Hronom, Dom detí a mládeže Žarnovica a Mestské kultúrne stredisko Žarnovica. Ich snahou bolo dať talentovaným deťom z celého bývalého žiarského okresu prezentovať sa na verejnosti. Pozrite si teraz prvú časť záznamu zo 4. ročníka súťaže, ktorý sa uskutočnil 30. mája 1997. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás privítala na 4. ročníku súťaže o Zlatý Žarnov 1997. Myslím, že tých organizačných vecí bolo na úvod dosť, lebo všetky deti v zákulisí sa strašne tešia, keď majú velikánsku trému. Dovolte mi, aby sme dnešnú súťaž odštartovali. Ja pozývam na javisko prvú súťažiacu a ňou je Veronika Vozárová. Ktorý predmet v škole máš rada? Takže telesnú výchovu, matematiku. A máte aj slovenčinu určite však a na tej slovenčine často píšete aj slovy. Keby som sa ťa opýtala, alebo keby ste mali dostať takú úlohu, že máte opísať svoju triedu, čo by si tam napísala, čo máte všetko vo svojej triede? Tak napísala by som, že je tam hrozne veľa lavíc, stoličiek, učiteľský stôl, deti a učiteľka. No, deti a učiteľka neodmysliteľne ku škole patria a práve o školskej lavici vám Veronika dnes zaspieva. Nech sa páči. Nováčika v dnešnej súťaži a ňou je Saška Segetová. Saška, poď medzi nás. Vy sa vôbec nemusíte báť deti povzbudzovať potleskom, pretože oni sú tak stremované, že ani nevedia, že tlieskate. Takže Saška, prosím ťa, povedz mi, do ktorej triedy chodíš a čím by si chcela byť, keď vyrastieš? No, ja chodím do 4. triedy a chcela by som byť učiteľka. Ďalšia učiteľka, no paráda. Dobre, a Saška, máš nejakého obľúbeného speváka, najprv zahraničného a potom domáceho, povedz nám. No ja mám skupiny dve, Backstreet Boys a NSYNC a slovenského speváka Roba Kazika. Pán predseda, počuli ste, spieva Saša Segetová pesničku Sen. Sen zvláštnu podobu má. Thank you.
Zo súťaže okresu Žiar nad Hronom sa po spoločenských zmenách stal Zlatý Žarnov súťažou Región Žiar nad Hronom. Naďalej ho organizovali pôvodní usporiadatelia, ale pod novými názvami, a to Pohronské osvetové stredisko Žiar nad Hronom, Centrum voľného času Žarnovica a oddelenie kultúry Mestského úradu Žarnovica. Odborná porota, ktorej už druhý rok predsedal populárny spevák Robo Kazík, rozhodla, že z výberového kola postúpilo do finále 12 dievčat vo dvoch vekových kategóriách. Moderátorka programu Eva Hanulová najprv uviedla postupne šesticu mladších speváčok, medzi ktorými boli aj Veronika Vozárová a Lenka Trvalcová zo základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Súťažný večer spestril svojím vystúpením samotný Robo Kazík so svojou speváckou partnerkou Ivetou Solárovou. Poviem meno Lenka Trvalcová, myslím si, že vám nemusím hovoriť viac, pretože Lenka je na tejto súťaži vôbec nie prvýkrát. Lenka, poď medzi nás. Môžete ju privítať potleskom. Ona je zase taká, že sa nebojí. Lenka, my máme 4 ročníky, koľkokrát sa ty zúčastnila na tejto súťaži? 5-krát. No, nesmiete sa, ona dobre hovorí, lebo my sme mali 0, 1, 2, 3, 4. To je 5 ročníkov. Lenka, keď vyrastieš, čím chceš byť? No tak ja neviem, čím chceš byť. Ešte nevieš, čím chceš byť? No a teraz ti dám takú indiskrétnu otázku. Mamka, nepočúvaj. Lenka, frajera máš? Nie. Ty nemáš frajera? Taká pekná baba, ty nemáš frajera? Určite? Nie, ale napadník sa občas nájde. Napadník sa občas nájde, spieva Lenka Trvalcová o školskej láske. Ivanka, poď. Keď sme sa s Ivankou spolu rozprávali, tak mi prezradila, že keď bude veľká, tak bude buď speváčka, alebo podnikateľka. Už si si rozmyslela, čo budeš? Áno. A čo? Speváčkou. Tak, dobre si si rozmyslela. Neviem, či aj pán Kazík povie, že či to je dobre? Veľmi dobre. Veľmi dobre. Ďakujeme. Ivanka, ty si tak športovo dnes oblečená. Ktoré športy máš rada? Šplhanie, skákanie cez švihadlo. No dobre, v škole hrávate určite aj s loptou. Vybijanú. Šach, volejbal, basketbal. Ivanka, vieš, ako sa povie po japonsky stolný tenis? Áno. Ako? Ping-pong. Dobrá, Ivanka Trkusová. Ďakujem.
Privítali najmenšiu účastničku dnešnej súťaže a to je Danielka Tisovská. Danielka, zober si mikrofón. Dobre. Povedz nám, odkiaľ si a koľko máš rokov? No tak, prišla som z Veľkej Lehoty a mám 8 rokov. Uh-huh. A keď chodíš do školy, tak tam máte strašne veľa predmetov. Ktoré sa ti tak najviac páčia? Matematiku. Matematiku. To máte takú perfektnú, pani učiteľku? Áno. No dobre. A akú pesničku si si vybrala do dnešnej súťaže? No, vybrala som si Kto má dobrý, kto má dobrý sluch. Pieseň pre vaše uši spieva Danielka Tisovská. Kategórie bude Martinka Mašbutová. Teba sa, Maťa, opýtam, aké máš záľuby? Rada tancujem a spievam. A máš rada zvieratka? Áno. Ktoré napríklad, povedz nám? Psíkov a zajačikov. A máš aj doma zvieratka? Áno. A ktoré? Psíka a zajačikov. Mm-hmm. A majú aj mená, tieto tvoje zvieratka? Áno. A keď budeš slávna, budeš mať doma zvieratko? No hádam, hej. No vieš, lebo taký Jackson napríklad, keď sa to tak vezme, ten má tiež zviera, ktoré ho chráni. Vieš aké? Opicu. Budeš mať aj tie opicu? Možno. A ako sa bude volať? Škorica. Opice Škorice spieva Maťa Mašbutová. Just not taxi.
kategóriu máme šťastne za sebou, a tak si trošku oddychneme od detí, ktoré ešte len chcú byť spevákmi. A ja už pozývam na javisko speváka profesionála, pána Roba Kazíka. Tak môžem prezradiť, že mám 50 rokov. Teraz, ja som to oslavoval 11. maja. Nie to sa s čím chváliť, ale cítim sa ešte stále na 30. Takže dúfam, že mi... Dúfam, že mi pán Božko dá ešte toľko zdravia, že ešte trošku pobudnem tu a možno sa mi podarí pre vás ešte naspievať niekoľko pesničiek. Vy ste sa ma opýtala, že čo som stihol. Ja som stihol nahrať moju štvrtú platňu, ktorá má názov Srdce ti napovie. Je už dokončená, je tam mnoho piesní, možno, že vy si budete pamätať pieseň Olero, Kangasero. Je tam jedna pieseň, ktorá sa v západnom Nemecku drží na prvom mieste, volá sa Sierra Madre. A samozrejme, že je tam kopec piesní, tie, ktoré ste mali vy možnosť počuť na prvej, druhej, tretej mojej platni. A čo som stihol? Oslaviť tú 50-ku, takže to by bolo.